Pokračujeme v našej relácii. Toto je fontána. Pri fontáne sú lavičky a jeden veľký strom. Pri strome vidíme najslávnejší objekt. Je to Šaniho Ávia. Šaniho Áviu všetci zbožňujeme, lebo Šaniho Ávia je super stroj. Po ľavej ruke môžeme vidieť kolibu. Práve nám svieti slnko oproti, čiže veľa neuvidíme. A vrátim sa k Šaniho Ávi. Šaniho Ávia je super, pretože Šaniho Ávia dokáže nosiť ťažké náklady. Tu po pravej ruke vidíme nádvorie, balkónik, terasku a kuchyňu. Tu je kuchyňa a dva kontajnery. Tu po mojej ľavej ruke môžeme vidieť potôčik, ktorý nám tu zhurčí. Započúvajme sa do zhurčania potôčika. A môžeme pokračovať ďalej. Tu vidíme niečo ako garáž. Rovno je chodník smerom do chaty. A tu môžeme vidieť chatu, ktorá sa nám tu vynára. Krásna chata. A hen tam v diaľke vidíme Klárine auto. Je to ono. Môžeme pokračovať ďalej. Tu po mojej pravej ruke je vchod do jedálne, do spoločenskej miestnosti, kde sa práve nachádza František. František a pokračujeme ďalej a vidíme tu oddiel Lipiho oddiel. Ahoj Lipi, pozdravíme Lipiho. Ahojte deti, čaute, pozdravíme sa do kamery. Ahojte. Tu je kameraman. Tu je naša najkrajšia pani zdravotníčka. Slečna zdravotníčka, aha, už vidím krásne, pracuje. Vidíme ako pracujeme, dobre odchádzame. Majte sa pekne. Dáme rozhovor s ňou. Dáme rozhovor s pani. Nie. Pán moderátor. Mám teraz momentálne veľa roboty. Máte veľa roboty teraz momentálne? Áno. Čo sa dozvedeli? Čo nové máte tu? Že neviem čítať. Neviete, to je dosť zaujímavé. Skúste vy to prečítať. Alergia. Ale toto prvé. No. Dobre, nezaujíma ma to. Dovidenia, ahojte, lúčime sa, čaute. Ešte otázka mimo kamery. Kde je Vlado? Bol tú cestičkou. Není tam, dobre. On úplne dole, že to poslal po dole, že si Tak ideme úplne dole za Vladom. Ahojte, čaute.